Vláda ustúpila nájomníkom v reštituovaných domoch. Tí sa dnes opäť zišli pred úradom vlády. Nesúhlasia s tým, že majitelia domov by im mohli svojvoľne niekoľkonásobne zvýšiť nájomné. Vláda im zrejme vyhovie a dereguláciu nájomného opäť oddiali. Štát mal prestať regulovať nájomné v reštituovaných domoch už v lani. Termín sa posunul na koniec tohto roka. Ani to nemusí byť definitívny dátum. Vláda totiž ustúpila nájomníkom, ktorí sa obávajú, že trhové nájomné by ich pripravilo o strechu nad hlavou. Krivdy nemožno naprávať tak, že sa páchajú nové krivdy. My sme dosiahli splnenie toho, kvôli čomu sme tu. Nie každý nájomca sa bude môcť spoľahnúť na ochranu vlády. Kabinet bude na nich pozerať rozdielne. Tí, čo majú veľa, tí chránení nemôžu byť, ak majú iné riešenie na bývanie. Ale tí, čo nemajú iné riešenia, budú mať plnú podporu štátu. Na druhej strane problému stoja vlastníci nehnuteľností, ktorým takto štát upiera ich vlastnícke práva. Napríklad českí reštituenti žalujú štát zhruba o 50 miliárd korún. Posunutie termínu deregulácie ignoruje podstatu problému, ktorý je fakt, že niektoré súkromné osoby financujú bytové potreby iných cudzích súkromných osôb. Ak sa oni budú domáhať svojich vlastníckych práv na medzinárodných súdnych dvoroch, tak je tam riziko, že oni uspejú. Budeme zvažovať aj to, že je tu riziko potenciálnych náhrad škôd. Riešenie problému sa tak opäť dostalo do bodu 0. O niečo jasnejšie by mohla mať vláda o týždeň, keď 4 ministri prinesú návrhy ďalšieho postupu. Tatiana Novotná, televízia Markíza.